Dobrý deň, prajem, pekne pozdravujem. Ty si nebodaj Mišo? Michal. Mišo, ahoj. My keď si chceme podať ruku, ty... To môžeme si ťapnúť, maximálne. Ahoj. Silas. Môžeme si ťapnúť, to znamená, že ty svoje ruky ovládaš vlastne... Ramena iba, tie pracujú. Ty od ramien dole nefunguješ. Vôbec. Necítim, ani neviem rozoznať teplo od zimy. Žiadne pocity, hladkanie, škrabanie, rezanie, vôbec nič. Koľko máš rokov, Mišo? 26. Ako dlho si takto? Vlastne sa mi to stalo 1. júla minulého roka. Už vyše roka som takto vlastne. Vieš sa dostať do vozíka, že by sme sedeli oproti sebe a kecali spolu? S pomocou personálu, ktorý ma vedia naložiť. Uvedomte si jednu vec. Chalan sa ide len dostať z ľahu do sebe. A to treba celý manšaft ľudí. O čom ten život je. Minulé leto, to znamená leto 2017, si bol na dovolenke. Na dovolenke v Grécku, áno. To si bol čo, s frajerkou alebo s kamarátom? S kamarátom som bol. S kamarátom. Hej, sme povedali si, že už treba vypadnúť z roboty, dať si pauzu, oddych, tak sme sa dohodli, že pôjdeme. Čo si robil, keď hovoríš, že pauzu z roboty? O pizzeristu. Ty vieš robiť pizze? Samozrejme. Normálne, že... Vedel som. A, okej, okay, jasné. Až prišiel, to som sa tak teda dozvedel, posledný deň odchodu od mora, hej? Áno. Som si povedal, že si pôjdem ešte naposledy zaskákať. Že ešte to využijem, pokým som tam. No a som si ozaj, že naposledy zaskákal. Teda. Jasno. V Mišovom príbehu ja nemôžem obísť maminu. A mňa o 9. mi volal Michal, že už je vysťahovali z izby a že ešte majú do druhej čas, tak ešte som hovorila, tak si pri mori, tak sa ešte okúpte. A o 2 hodiny mi zavolal jeho kamarát, s ktorým bol na dovolenke, že Michala vyťahol svoj. A to bol strašný. Fakt? Žiadna strata vedomia a ty si pamätáš úplne všetko, čo sa s tebou... Skočil som. Chcel som si skočiť šipku, no a vlastne ako som z mola skočil, som skočil veľmi kolmo. Tým pádom vlastne som dopadol na ruky, tie sa mi rozleteli tvárou na dno a mi vlastne vyhlo hlavu dozadu a som si pomaly aždil krčné stavce, zlámal väzy a na dvoch miestach prerušil miechu. A vlastne kamarát to zastihol, videl, že čo sa stalo, že sa neviem hýbať, tak skončil za mnou. To bolo až, že som až kričal od bolesti proste, čo sa u mňa nestáva. Som kričal proste, nech mi dajú morfiu, nech mi dajú všetko možné, čo sa dá dať. Až tak. Aby som vlastne necítil nič, aby tie bolesti ustúpili. Toto sa dialo v nemocnici v... V Grécku. Áno. A ja som vlastne začala kontaktovať ambasádu v Grécku, v Atenách. Ja som nevedela, v akom stave syna nájde. Koľko si tam ležal? Skoro mesiac. Pohľad do budúcnosti... Je aký? Že bojíš sa pozrieť do budúcna? Máš z toho? Dá sa aj tak povedať, áno. Že to ozaj už bude tak, že budem na veky len čisto proste závislý na druhých a odkazaný na druhých. Že už nebudem môcť samostatne existovať.
To je proste tá najhoršia myšlienka, akože no, čo ma môže stretnúť. Pre mňa ako pre mamu. Je to strašné. S tým, že si človek uvedomuje, aký ide mať život, tak je to strašné, je to strašne kruté. Čo bude robiť celý život? Odkázaný úplne na všetko. Jaký máš život? Úprimne? Na prd. Rozhej čierne myšlienky? Veľakrát, keby že viem chytiť nožík, tak by som to možno spravil, no. Prišli aj takéto myšlienky. Z ľahu do sedu sa dostaneš každý deň? Každý deň, nie. Čo, dvakrát do týždňa, povedzme? Raz do týždňa, raz za dva týždne. Sedíš raz do týždňa, raz za dva týždňa. Áno. A z izby vypadneš raz? Raz za týždeň vlastne. Ináč som tam stále. Ja, Michal, vzhľadom na to, že je to kus chlapa, ja ho vlastne fyzicky nezvládam. Takže vlastne mám ho v tom zvolení, kde sa mi o ňo starajú. Ale pre mňa ako pre mamu je to strašné, že sa nedokážete postarať o vlastného syna. Ani v takejto situácii, že je odkázaný na tú pomoc tých druhých ľudí. Ja odtiaľ to by som ho nedostala nikam. Ja ho nedokážem dostať ani len po schodoch dole. Nedostanem ho do kúpeľne. Proste ako tento dom nie je prispôsobený, aby sme to s ním fungovali.